vítam vás u ďalšieho videa na našom e-shope Bandurka.cz, respektíve YouTube kanále Bandurka.cz, s tým, že dneska budeme rozbaľovať 2022-2023 MVP hobby balíček. Vraciame sa po dlhšej pauze, neviem koľko to bolo, 2-3 týždne, bohužiaľ. Inak to nešlo, ale už sme späť a budeme sa snažiť zase pravidelne pridávať nejaké rozbaľovačky, či už hokej, futbal alebo niečo iné. No a áno, rozbaľujeme tieto balíčky. Dôvod, prečo som si to vybral, je aj ten, že ich máme na sklade relatívne dosť veľa, či už balíčkov alebo boxov. Cena by mala byť najlacnejšia na trhu. Áno, v okamihu, keď sa to tam dávalo, tak určite bola. Myslím, že stále je. Každopádne, čo som chcel povedať? Nejak sa strácam. Áno, 3 balíčky, je tu Jonathan Huberdeau na titulke, s tým, že už sú to staršie balíčky, hej, 2, 3. Ale nie je to zase nejaké úplne retro. No a ja tie MVPčka mám rád, oni sú, všetci asi viete, čo zbierate hokejové kartičky, že tie MVP sú akéby, že trošku menej hodnotné, ale vizuálne mne sa dosť páčia tie ich inserty. Až na to logo MVP, neviem prečo to všade cpú. No veď uvidíme, rozbalíme, uvidíme. No a čo sa týka nejakého rozpisu, tak tu je priamo na balíčku uvedený. Nechce sa mi to čítať, je tam, no proste je tam toho hápať aj paraleliek, insertov. To by sme tu boli do rána. Dobre, ja myslím, že asi môžeme začať rozbaľovať. Ešte si pripravím možno sleeves. Nech zase nechodíme jak oni. Dobre, tu sú sleevy. Dáme to sem. Dobre, tak toto dáme sem a začneme týmto. Poďme na to. To by mohlo ísť ľahšie. No, týmto. Tak. Čup, a ideme na to Adam Fox. Tak. Predpokladám, že v každom balíčku by mal byť insert, ale zase no. Tam je niečo, uvidíme, no. Jak to bude. Niekde možno len paralelka, tak. Jack Roslovic, už teraz je sa to po anglicky číta. Tak toto je zadná karta, MVP. Oni všade cpú to MVP. Hej, to je také, akéby trošku odpudzujúce. Kirill Kaprizov, David Perron, Adam Fox. Má to taký feel trošku, akože, no, že je to predsa len nižšia trieda. Cam Atkinson. Ale pre začínajúcich zberateľov alebo proste niečo za pár šušňov, ja si myslím, že to je fajn. A uvidíme, čo tu bude tu. Steven Stamkos na... Čo tu je za kartu? Neviem. Tu? Tak Ilya Sorokin, to je paralelka. Vidíte, všetko je modré. Toto je oranžové. To je ruky. Ice Battles. Tak to je Ice Battles, tak to nie je ruky. No a toto je ten insertík, Steven Stamkos, MVP hockey. No, neviem ani, jak sa volá, ale vidíte, je tu akože jeho podpis. Samozrejme, nie je to podpísané ním, je to len tak otlačené, ale celkovo pekná kartička, hej. Toto sa mi celkom páči. Tu ani to MVP nenacpali. Vyzerá to hezky. Dobre, tak toto si dáme do sleeveu. Moment. Kurník šopa, to mám tie široké. Tak, moment. Tak, som zobral tie široké. No. Nepripravil som sa. A myslím, že tieto sú tie lepšie, áno. To vyzerá dobre. Dobre, čiže toto dáme sem. Toto si dáme stranou, bejsky. Iliu dáme tiež sem. A ideme na ďalšiu. Neviem, myslím, že sú aj podpisy dokonca v tých MVPčkách, keď sa neviem. Musel by som sa pozrieť, teraz asi ma není počuť, keď rozbaľujem. To som si všimol na videách. Vravel som, že myslím, že sú aj podpisy v týchto MVPčkách, ale musel by som sa pozrieť na...
checklist na box, hej. Tu môžeme sa ešte pozrieť na rýchlo, či tu uvidíme nejaké auto. Blablabla, Rookie Redemptions. Tuto asi nevidím, ale videl som nejaké podpisy, zdá sa mi, ale to bude asi super rare. Super script parallel. No, nechcem kecať. Potom sa pozrieme na box. Tak. Dobre, poďme na to. Čiže klasika. Tie basky sú také fakt trošku obyčajnejšie. No. Sice je tu výška, váha, dátum narodenia, miesto narodenia. Štatistiky chýbajú, hej. Anders Lee, Ryan Nugent Hopkins, také Slavin, Ivan Provorov, Trevor Zegras a tu bude pinpoints, Conor McDavid, krása. Krása. A Ice Battles je Chandler Stevenson, alebo jak sa čítal Stephenson. Ale toto je krásna kartička, hej. Ale zase toto tu MVP, keby to všade nervali. Ale inak je to... To sa mi páči. Niektoré tie inserty sú fakt pekné v tých MVPčkách. Za mňa. Hej. Ale hodnotu väčšinou majú slabšiu, lebo keď sa človek pozrie niekde na eBay, alebo ja neviem kde, tak aj ide to za pár šušňov. Väčšinou. Ale akože tak, keby, čo sa týka zberateľstva, že to odkladá do albumu tak, že sa páčia tie karty, no tak neviem, možno budem v menšine, ale neviem, ktoré ako, ale niektoré ešte, neviem, či to bol ročník predtým, myslím, že 21-22, hej, tak tam niektoré boli tie Speed of the Game, tie sa mi veľmi páčili, tie boli fakt. Tie boli fakt krásne. Tak. Čiže oni vedia robiť pekné inserty, no len je to lacnejší produkt, áno, úprimne si aj miestami myslím, že keby to bolo drahšie možno Brent Burns, Dylan Larkin, Josh Morrissey, Drake Batterson, Jakub Markstrom. Teraz to spravíme inak. Tim Stutzle, Ice Battles do tretice. Hej. Tak. A tu bude boom, je to Josh Norris s fake podpisom. Nejaký, ani názov tu nedajú MVP hockey. Nejaký ten script paralel, alebo čo to je. Tak, dobre, sleeve. Máme to, sfúkli sme to relatívne rýchlo. Opa, naopak. Sfúkli sme to relatívne rýchlo, čiže tu sú tri tak toto si vyberieme ešte Ice Battles. Toto sú všetko basky. Také klasiky. Alebo plčka. Tak, tu sú tie hlavné inserty. Najviac sa mi páčia z toho, čo sme vyťahli, tak McDavid. Pinpoints. Aj ten Stamkos je pekný. Aj ten Norris, ale Norris vyzerá jak klasická bejska. Má tam ten akože podpis. No a potom máme Stevenson, Sorokin a Stutzle. Ice Battles. Paralelky. Takže tak. Myslím, že je to tak. Môžeme sa pozrieť na ten box, na podpisy. Tu napríklad malý moment. Tak, tu napríklad si vezmem celý box, hej. Je ešte nerozbalený. Čerstvý z pece. A tu sa môžeme pozrieť. Áno. Tu je v podstate to isté, čo na kartách. Respektíve na balíčkoch. Superscript parallel. Aha, tu je Magenta Auto Parallel 1:400. No ale keď oni majú tie fake podpisy, hej, čiže ja neviem, no, jak to je myslené, ale mne sa zdá, že som videl MVPčka aj s normálnymi podpismi, hej, podpísané hráčom karty. Tu sa to asi viac nedozviem, musel by som možno pátrať viac po internete. Ale videl som niečo. To dáme späť.
Všetko poukladať do krabíc. No a asi takto. No, myslím, že video je asi hotové, splnilo to, čo málo, teda ukázali sme si 3 balíčky, basicy, paralelky, insertíky, som rád, že sa trošku obmeniali, je ich určite oveľa viac, tých typov. A asi tak, jak som spomínal, no proste tieto boxy, balíčky, tých máme dosť, myslím, že za rozumnú cenu. Ja si myslím, že najlacnejšie na českom trhu, keď sa nemýlim. No a asi tak, no, tak proste zbieraniu zdar, alebo tak nejak to zakončím. Tak zase příště.